Dobrý deň. Ja sa volám Radoslav Procházka a čo chvíľa mi vykare vyjde, povedzme, že novela s názvom Domov na juhovýchod. Je hlavná postava, Juraj R. zvaný Jerry, v prvom pláne rieši otázku, či je lepšie ujsť alebo sa nechať chytiť, ale ako na tým tak doma, tak zistuje, že tam je možno ešte iná otázka, pre koho človek žije, alebo aspoň chce žiť. Lebo toho asi závisí aj to, že ako. Ak ti partia dáva hodnotu, tak ti dáva aj návyky, hovorí si v istej chvíli Jerry. A možno ti aj určí osud, hovorím ja, ale či naozaj, to už by som bol rád, ak by ste zistili sami.